Ešte v noci sme prišli do mesta alebo do oblasti Gargano, to je taký cíp, vyzerá to jak topánka, teda v tvare topánky. A prespali sme tu na parkovisku ako všetky ostatné karavany. No ideme pozrieť na túto pláž Punta della Sirene. Krásne, tieto kamene, toto na Palmovej riviere človek nevidí. A vyrážame spoznávať mesto. Vybrali sme bicykle, Šarlotka má vozík, aby nemusela šlapať, hoci má tu tiež bicykel. Questa è la grotta dei due occhi, il 2.0, due occhi. La stampa grotta dei due occhi ci voglio oggi vedeva C'è sotto la scala. Tutaj znajduje się 2 5-gwiazdkowe hotele, restauracja wielka z widokiem 350 €. 650 €. Nevyzerá nejako úžasne, ale ten výťah. Keďže máme veľmi radi mušle, tak zase si ich robíme. A už viem aj omáčku, pozerala som na internete, ako sa robí omáčka, takže robím omáčku presne tak, ako podľa receptu. Čiže najprv cibulka, potom cesnak opražíme, paradajkový pretlak a teda. Kto bude chcieť recept, napíšem. Ale krásne sa nám otvorili tie mušle, ukáž. Blízka. Aj vidno, jak krám. Mám tu už pripravenú aj petržlenovú vňačku. Tak. Dobre. A počkaj, ešte tam dám to. Ešte dám tú cibulku. Takže cibulka, cesnak opražíme. Keď sa mi nechce stále kúpať, keď sme boli na výlete loďou, tak trošku povaríme niečo. Kým sa to tu takto vyvára, tak môžem pozorovať deti pri mori. To je úplne úžasné. Takto stať, to je úplne perfektné. Akože. Takto odtiaľ to ich vidím. No, keď je cibulka opražená, dám tam ten paradajkový pretlak. To. Tak. Tak. Dáme sol. Dáme korenie, dáme oregano. Tak. Á, už idú, tuším, od mora, vidíš ich? Tu sú, aha, kúkni. Už idú od mora, akurát to bude hotové. My sme vás pozorovali z okna. Jak ste sa kúpali, no jasné. Dobre, a ešte tam dám trochu vínka. A takto sa cedia. Super, chalani. Nakrájame ešte do tej omáčky. Takto. Takže olivy dáme do omáčky. A aj petržlen. Opa, a zamiešame. Dobre, a to je nízkokalorické, nie je to vôbec kalorické. Či, aká dobrá? Dobrúčka? Veľká. Takto som to obliala. No malé tuším najviac chuťa mušle.
Pozri, aká je špinavá. Moje zlato. Ideme grilovať. Ten grill tam dám? No, no čo, dávaš to tam? No. Je toto úžasné. Toto človek nezažije v kempe, teda v kempe, ani v kempe, ale ani v hoteli. Tu ľudia si platia drahé peniaze, aby boli pri pláži, aby videli na more. Robíme si, čo chceme, jeme si, čo chceme. Keď sa nám nechce váriť, ideme do reštiky. Ale keďže ja som taká úžasná kuchárka a baví ma to, tak rada skúšam nové veci, nové jedlá. No okej, tak grilluj, tak zavri. A odchádzame domov. Bolo super. Teraz pôjdeme takými serpentínami. Za chvíľku ich natočím. A kúpili sme si aj malú korytnačku. Si tu pláva. Chúďa. Takže vychádzame vlastne z Gargana. Platí sa tu clo, ale mýto teda. A koľko budeme platiť, sa dozvieme až na konci. Koľko? 5 euro. Takže 5 euro, čiže 59 plus 5 euro, no povedzme, že 65 od Vieste až po hranice Rakúske. Máš tam toľko? Teraz si ukážem chvíľku, počkaj. Pozeraj. No. Čo si spravili? Ja to samo počíta, že? Zahadzujem to. Ježiš, to